Je to vhodné kombinovať? Vaša otázka, na ktorú chcem odpovedať, a možno to bude dôležité aj pre vás ďalších, ktorí zvažujete tú kombináciu. O akú kombináciu, o aké ako kombinovanie sa jedná. Takže mám limbické prepisy na vzťah matka-dcéra a zároveň je tam toxická matka 1 a 2. A otázky sú, že a čo, keď mám matka a dcéra, tak potrebujem aj toxickú matku, a keď nemám nič, tak si mám kúpiť všetky 3, alebo že čo mám robiť? No tak vám poviem, čo máte robiť. Alebo viac menej. Ja sa smejem, lebo by som asi riešila to isté. Takže vám to vysvetlím tak, ako by som to potrebovala ja vysvetliť, a možno vám to pomôže. Takže, prvé som robila program Matka a dcéra. A v tomto programe ide o to, aby sme sa zorientovali v takých základných šachovnicových, pozičných miestach, že kde stojí matka, kde stojí dcéra a aký majú zdravý vzťah medzi sebou. A keď sa tieto miesta rozhodia, lebo niektorá matka si z dcéry robí partnera, niektorá matka si robí z dcéry najlepšiu kamarátku a vlastne popiera tým pozíciu toho dieťaťa. A vlastne objaviť, že čo bolo v tom tvojom vzťahu s tou mamou, v konkrétne tvojom vzťahu, zle. Je to individuálna cesta, síce je online vedená, ale ja ťa tam vediem tak, aby ty si našla, čo je v tom vašom vzťahu nedobre, finito, zle. A zároveň, aby si našla spôsob, alebo aby si sa od toho odpojila. Rozumiete mi? Chápete ma? Je to individuálna cesta. Je to aj pre tých, ktorí majú toxický vzťah, toxickú mamu, alebo aj nie. Lebo pozor, toxický vzťah môže vzniknúť aj vtedy, keď tvoja mama nie je toxická bytosť. Eterická, toxická bytosť. Ja si teraz robím z toho srandu, zo všetkého. Treba, lebo to sú také ťažké témy. Je toxická mama alebo toxický človek a potom je toxický vzťah. Ale toxický vzťah môže vzniknúť aj v určitom období človeka, v ťažkom období, kedy ten človek toxickým nie je, ale to obdobie je tak náročné, že sa chová tak, že vznikajú toxické návyky u toho dieťaťa. Takže to je pozor, rozdiel. Pokiaľ je ten rodič toxická bytosť, ako toxická bytosť, to tak krásne ezotericky som vymyslela. Toxický človek, toxická bytosť, to je, budeme hovoriť toxická bytosť. Tak hľadám si také ako k tomu také vyjadrenie. Tak to je pretrvávajúce celý život. Veci sa nemenia a keď sa menia, tak trošku nezmeníš to furt, to v tej základnom toxickom nastavení je, aj keď sa postavíš na myhalnice. To je toxická bytosť. Ale potom sú aj v vzťahy, ktoré boli v určitej časti vašeho života toxické. A tie ťa poznačili ako to dieťa, ktoré vyrastalo v tom toxickom vzťahu. Ale tvoja mama nie je toxická bytosť. Takže tam je dosť veľký rozdiel v tom, že to dieťa, tá dcéra, ktorá má toxickú matku ako toxickú bytosť, musí pochopiť základ toxicity, čo to znamená a ako sa chovať k tej matke. Lebo keď sa spojí toxicita s materskou láskou, tak vznikne niečo, čo nedáva vôbec zmysel, ale ty to žiješ. Nebudem teraz dávať príklady, lebo chcem, aby to bolo krátke video. Je to niečo, čo nedáva vôbec zmysel, čo nedokážeš nájsť v takých tých normálnych zákonitostiach matersko-detskej lásky. A zároveň vidíš, aké to má devastujúce účinky na tvoj vzťah v dospelosti. A to môže byť naozaj problém.
Pretože ak si potom v dospelosti necháš sa zneužívať, tí partneri ťa neustále emočne zanedbávajú, zneužívajú, využívajú. Je to proste... A ideš od vzťahu do vzťahu a už strácaš úplne taký ten... Nie že nádej, ale vôbec myšlienku, že si už dala skoro. Dávaš preč myšlienku na to, že existuje aj normálny chlap a normálny vzťah, že všetci ľudia majú nejakým spôsobom niečo toxické, tak to je veľmi jasný dôkaz toho, že tvoja mama asi toxická je. A vtedy potrebuješ mať aj jeden program, aj druhý program. Teda 3. Áno, môj pesík prišiel. Pokiaľ je tvoja mama človek, ktorý vie zmeniť veci, ktorý keď ju poprosíš a požiadaš, že mami, toto na tvojom chovaní by som potrebovala, aby bolo trošku iné, alebo proste môžeš toto a hento, proste je schopná premeny, zmeny, tak veľmi, ale skutočnej trvalé zmeny, tak je veľmi pravdepodobné, že toxická bytosť není. Ale napríklad ste prechádzali nejakým toxickým obdobím, kedy to na mamu bolo veľa, trebárs opustil ju manžel, alebo niečo v práci, alebo niečo s jej zdravím, a vtedy vznikol tvoj toxický návyk. A vtedy potrebuješ pochopiť tiež, čo to znamená toxicita a jej následky, jej prejavy a to následky na tebe. A potrebuješ si tie následky spracovať. Potrebuješ ich jednoducho pochopiť, prečo vznikli. Potrebuješ sa od toho ako odstrihnúť, odpútať a naučiť sa, akým spôsobom s tou toxicitou, lebo ona je zraňujúca pre teba, lebo z ničoho nič vpálila do tvojho života, ktorý bol bezpečný, vpálila do tvojho života a sú tam prvky, ktoré ťa veľmi zraňujú, tak ty sa budeš musieť naučiť s týmito prvkami pracovať. Tým pádom tiež potrebuješ toxická mama 1, 2 a aj mama a dcéra. A pokiaľ tvoja mama toxická nebola a je to človek, s ktorým ani nemala toxické správanie, čo je veľmi zriedkavé. Veľmi zriedkavé. A ja teraz naozaj ani neviem, že aký príklad tam dať, pretože ak je problém s matkou a riešiš ho mimo matky, tak je tam známka toxicity. Ten rozdiel medzi zdravou a toxickou matkou v jednoduchosti je, s rodičom je o tom, že so zdravým rodičom to vieš vykomunikovať face to face, ako keď ste spolu. Vy sa chápete, viete komunikovať, nie len rozprávať, ale aj komunikovať. Komunikácia znamená to, čo viem, čo cítim, vyjadrím to tak, aby to nezraňovalo, zostávam v tej ja forme. Tá druhá osoba to pochopí, príjme to, nevracia mi to nazad, ešte s nejakou väčšou náložou. Pochopí, bere to, dokážeme sa o tom rozprávať a vieme jedna druhú pochopiť. Keď sa toto nedeje, čo sa veľakrát nedeje práve s tou matkou, ktorá má tie toxické prvky, no tak potrebujete pochopiť naozaj tie prvky toxicity a potrebujete hlavne pochopiť to, do akej miery je to zvrhlé a je to zvláštne, je to divné a je to metúce pre tvoj život ako ženy, keď sa to spojí tá toxicita s tou materskou láskou. Tam naozaj vzniká koktail, ktorý nás metie celoživotne. Takže matka a dcéra je na to, aby si zistila, čo konkrétne tvoja intuícia, ja pracujem s tým vnútorným svetom, vediem ťa, aby tvoja múdrosť vychádzala na povrch a povedala toto. Takže to je taká naozaj ako ponor dovnútra, tvoj. A objavíš tam, aj keď na tom pracuješ, tak tam a máš pocit, že už vieš, tak tam objavíš veci, ktoré záručne ste to nezažili a objavíš tam veci, ktoré ťa možno prekvapia. To je matka a dcéra. Toxická matka 1 je program, kde ťa video po videu, lekciu po lekciu vediem k tomu, k prejavom toxicity. Ako sa to prejavuje, ako to vzniká, ako je to devastujúce pre teba, ako pre dieťa, keď sa to spojí s matkou. Ako sa v tej danej situácii zachová zdravá matka a toxická matka.
To je 1. Všetky prejavy toxicity. A potom v tej 2 je, ako sa od toho odpútať a vyriešiť to. Toxická matka 2 je riešenie. Čo máš ty konkrétne ako dieťa urobiť, aby si sa z toho odpútala, aby si urobila v tom nekonečnom zmetku poriadok, naozaj sa postavila na to miesto toho dieťaťa, obhájila si to, lebo v toxicite je strašne ťažké byť dieťa. Tam si buď podporovateľ, buď záchranca, buď náhradný partner, alebo čokoľvek, len nie dieťa, ktoré má proste pohodu doma s matkou. To skoro tam není možné. Ale tam sa potrebuješ ty postaviť, potrebuješ byť dieťa voči tej matke, čož je obmedzené, limitované, keď máš matku, ktorá sa toxicky správa, ale možné. A to keď si dokážeš v tom svojom živote ten poriadok urobiť a naozaj ho žiť v tomto zmysle, pokoj. Je tam pokoj, je tam to, že ty sa vlastne postavíš na miesto, ktoré ti zaručuje, že budeš mať zdravý vzťah voči matke a budeš rozoznávať, kedy ona vychádza z toxicity a budeš vedieť, čo máš robiť. Vtedy, keď ona vychádza z toxicity. Lebo najväčšie metúce pri matke špeciálne je to, že ona sa niekedy chová netoxicky a niekedy toxicky. A ty máš v tom ako dieťa chaos, pretože my sme kódovaní na to, aby sme matku nechávali ako nedotknuteľnú inštitúciu, ktorá má vždy pravdu. Stále to v nás je. A preto potrebujeme tú toxicitu pochopiť, odpútať sa a v 2 nájsť spôsob, ako sa k tomu, ako zachovať tú inštitúciu matky, ako si zachovať tú lásku k nej, ako sa správne k nej postaviť a zároveň neodpovedať toxicky na toxicitu. Ako zdravo odpovedať na toxicitu. Nie je to možno zvláštne, ale je to možné. A tým pádom to rozoznať aj v iných častiach našeho života a tú toxicitu nešíriť, nežiť ju, odmietať ju. Vysvetlila som to správne? Vysvetlila som to dostatočne? Napíšte mi. A niekde tu sú linky, dám tam aj na tú matka dcéra a dám tam aj toxická matka 1-2.